Centrálne banky po celom svete v rôznej miere navyšujú svoje zlaté rezervy a podiel zlata na celkových rezervách daných štátov sa postupne zvyšuje. Minulý rok centrálne banky zhromaždili rekordné množstvo žltého kovu za posledných 50 rokov od konca zlatého štandardu. Nákupy predstavovali 651,5 tón zlata a centrálne banky sa tak stali významnými hráčmi v oblasti investičných kovov. Do roku 2009 sa zlata zbavovali, od roku 2010 sa však ich myslenie celkom zmenilo. Prečo je tomu tak? Na túto tému sa dnes zameriame. Vítajte u Zlatých noviniek, volám sa Iveta Otrošinová a dnešná téma je zlato ako dlhodobá poistka proti inflácii a krachu systému. V súčasnosti sme svedkami zaujímavého fenoménu, kedy zlato začínajú vo veľkom po desiatkách tón za miliardy amerických dolárov nakupovať veľkí privátni hráči, ako sú investičné banky, dôchodkové fondy a investičné fondy. Podľa World Gold Council majú centrálne banky krajín eurozóny priemerne 56% svojich devízových rezerv umiestnených v zlate, Slovenská republika 22%, Nemecko 74% a USA dokonca 78%. Prečo sa teda práve teraz centrálne banky a súkromní investori rozhodli navýšiť svoje zlaté rezervy? Faktorov je hneď niekoľko. Medzi tie najpodstatnejšie určite patrí ochrana pred infláciou, nakoľko inflácia celosvetovo a nekontrolovateľne rastie a dosahuje úroveň, ktorá bola predtým ťažko predstaviteľná. Ďalším faktorom je, že centrálne banky a títo veľkí súkromní investori sa pomocou nákupu zlata zaisťujú proti očakávanému a veľmi pravdepodobnému splasnutiu cenovej bubliny aktív, ako sú akcie, dlhopisy a nehnuteľnosti. Takisto ide o diverzifikáciu portfólia, nakoľko v dobe krízy hodnota niektorých skupín aktív klesá a niektoré skupiny aktív naopak významne rastú. Zlato a striebro ako tradiční uchovatelia hodnoty patria do skupiny aktív, ktorá práve v hlbokých krízach dokáže uchovať veľmi spoľahlivo hodnotu majetku. A v neposlednom rade očakávaný rast ceny zlata. Očakáva sa, že hodnota zlata do roku 2030 vyrastie na 3000 až 5000 amerických dolárov za trojskú uncu zo súčasných približne 1870 amerických dolárov. Ide o prognózy renomovaných finančných autorít, ako sú veľké investičné banky JP Morgan, Merrill Lynch, Bank of America, Švajčiarska centrálna banka a takisto Gold World Council, ktoré zhodne očakávajú hodnotu zlata v uvedenom rozsahu. Nielen u väčších investorov, ale aj u ľudí sa zlato osvedčilo, predovšetkým vďaka svojej vlastnosti poraziť infláciu na strednodobých i dlhodobých horizontoch a preto taktiež pozorujeme drastický nárast dopytu po zlatých zliadkoch a minciach medzi súkromnými osobami i väčšími investormi. Jeho likvidita a využitie po celom svete z neho robí skvelú poistku v prípade krachu bankového systému alebo v prípade menovej reformy. V takomto prípade chráni pred stratou hodnoty papierových aktív. To o sebe nemôže povedať žiadna iná investícia, preto analytici a ekonómovia vsádzajú na zlato ako dlhodobú poistku proti neistote na svetových trhoch. Môžeme konštatovať spolu s Ray Daliom, zakladateľom a majiteľom najväčšieho investičného fondu na svete Bridgewater Associates, kto nemá vo svojom portfóliu aspoň trochu zlata, tak buď nerozumie ekonomike, alebo nepozná históriu. Toto boli zlaté novinky na tému zlato ako dlhodobá poistka proti inflácii. Pokiaľ sa chcete dozvedieť viac o investovaní do zlata, navštívte naše stránky www.firegoldgroup.com a odoberajte náš YouTube kanál. Ďakujeme za pozornosť dnešným poslucháčom a prajeme dobré investičné príležitosti.